So we are moving into a new sphere of reality. Posúvame sa do novej sféry reality. And as I've said before many times, we cannot take the past with us. A ako som povedala mnohokrát predtým, nemôžeme si brať minulosť so sebou. And this past includes our illusions, the stories that we've created, the wounds, and the wishes. A táto minulosť zahŕňa naše príbehy, naše zranenia, ale zároveň aj naše priania. We literally have to become empty. Doslova sa musíme stať prázdnymi. An empty cup. Prázdna šálka. Because our greatest wishes can also be our greatest limitations because we're holding on to them so tightly. This is what we want. Pretože naše najväčšie priania môžu byť zároveň našimi najväčšími obmedzeniami, pretože sa ich veľmi silne držíme. And life may want to give you so much more. A život vám môže chcieť dať oveľa viac. The way this new earth is manifesting, spôsob, akým sa táto nová zem manifestuje, we can't even imagine the new things on the frontier. Nevieme si ani len predstaviť nové veci, ktoré sú na hranici. It's like being born maybe 1920 and wishing for the typewriter. Je to ako keby sme sa narodili možno niekedy v roku 1920 a želali si písací stroj. Never realizing that the World Wide Web and computer are coming. Nikdy sme nemali ani potuchy, že internet vlastne prichádza na svet. So what I'm saying is our greatest wishes will still be inferior to what the Creator wants for us and has in store for us. Čiže chcem týmto povedať, že naše najväčšie želania stále môžu byť niečo nižšie ako to, čo si želá pre nás Stvoriteľ a čo má pre nás pripravené. I would like you to practice being empty. Bola by som rada, keby ste praktikovali byť prázdnym. And only wishing for the highest potential for yourself. A jednoducho si želali ten najvyšší potenciál pre seba samého. This highest potential that is in alignment with the divine plan for your life. Najvyšší potenciál, ktorý je v súlade s božským plánom pre váš život. Because the timelines are changing. Pretože tieto časové línie sa menia. And what this means is that your destinies will be changing quite rapidly in the near future, if not now already. A toto znamená, it means that your destinies. Your destinies, thank you. Znamená to, že vaše osudy sa budú rapidne meniť v blízkej budúcnosti, pokiaľ sa už nemenia práve teraz. You may have your entire life thought you did not want any children, and then suddenly you change the timeline and you're given like maybe 4 children and you never expected that life and you love it. Možno ste si celý život mysleli, že nikdy nechcete mať
deti a zrazu zmeníte tú časovú líniu a môžete mať 4 deti a predtým by ste si nikdy neboli pomysleli, že budete mať vôbec nejaké deti. The more you evolve, čím viac sa vyvíjate, the more you are able to surrender to the ego, surrender the ego and go into divine will, tým viac ste ochotní upustiť od ega a vzdať sa božskej vôli, the more is made available to you. A tým viac sa vám tým viac dostávate veci určených pre vás. It's like living your life in a fishbowl, your entire life. Je to ako keby ste svoj celý život žili v akváriu. And then suddenly getting to experience the ocean. A potom zrazu ste zažili zážitok oceánu. Your whole life you're looking around the fishbowl saying, making your wishes from the fishbowl. Celý život sa pozeráte z tohto akvária a svoje priania tvoríte v tom akváriu. And then one day you get to make your wishes from the ocean. Ale potom jedného dňa robíte svoje priania z oceánu. Your perceptions of life, your perceptions of yourself, your perceptions of others. Vaše vnímanie vášho života, vaše vnímanie seba samého a vnímanie ostatných affect your wishes. Ovplyvňuje vaše priania. So you think you may be wishing big right now. Wishing what? You think you may be wishing big right now. Možno si myslíte teraz, že si želáte vo veľkom. And some of you are not even wishing at all. A niektorí z vás nemajú vôbec žiadne prianie. Because there's something inside of you that says nothing is going to change anyway. Pretože je tam niečo vo vás, čo hovorí, aj tak sa nič nezmení. The real wish is, I wish to take all the limitations off. No to skutočné prianie je to, prajem si, aby odišli všetky obmedzenia. I wish to know the truth of God. Prajem si, aby som poznal pravdu Boha. I wish to know things I've never known before. Želám si, aby som poznal tie veci, ktoré som nikdy predtým nespoznal. I wish to know the glory of God. I wish to know what? The glory of God. The glory, okay. Želám si, aby som poznal tú veľkoleposť Boha. I wish to know the glory of God that is within me. Želám si spoznať tú veľkoleposť Boha vo mne. I wish to know my true self. Želám si spoznať seba samého. And I wish to have a life that's in alignment with my truest self. Prajem si poznať ten život, ktorý je v súlade s mojím najvyšším ja. I wish to let go of all ego illusions that hold me back. Prajem si, aby som nechal odísť všetky ilúzie ega, ktoré ma držia v úzadí. I wish to let go of all the fears that hold me back.
Želám si, aby som nechal odísť všetky strachy, ktoré ma držia v úzadí. I wish to see more and more that's behind the veil. Prajem si vidieť stále viac a viac toho, čo je za závojom. Our wishes do become our lives. Naše priania sa stávajú našim životom. And some of you have asked for things and you've received them. Your wishes have come true. A niektorí z vás žiadali o veci, ktoré ste potom dostali. Vaše sny sa stali vaše priania sa stali skutočnosťou. And some of you realize that some of these wishes you wish you had not wished. A niektorí z vás zistili, že tie prianie, ktoré ste dostali, ste si neželali. And some of the wishes that came true you're quite satisfied with. A niektoré priania, ktoré sa splnili, s nimi ste celkom spokojní. Let us move toward that space of emptiness and surrender. Ale posuňme sa k priestoru prázdnoty a odovzdania sa. Just wishing to be taken by life so that you can live it more freely. Želajte si, aby ste boli bráni životom tak, aby ste mohli život žiť viac slobodnejšie. Now the woundedness is like breaks in our lives. Zraniteľnosť sú ako prelomy v našich životoch. It's like if you've hurt your toe, you have to move slower. Je to ako keď si zraníte palec, musíte sa pohybovať pomalšie. And sometimes this is required. When you move slower, you can see more. A niekedy je to žiaduce, keď sa pohybujete pomalšie, môžete vidieť viac. Everyone has their own way that they want to move through life. A každý má svoj vlastný rozvrh, ktorým sa chce posúvať cez život. So sometimes we have just the perfect wound that we need to move slowly through life. Niekedy máme to práve zranenie, ktoré nám pomôže posúvať sa pomalšie cez život. To be more aware of our environments we are when we move slower through life. Aby sme si boli viac vedomí toho prostredia, v ktorom žijeme, keď sa pohybujeme pomalšie našim životom. So some of these wounds are self-inflicted, and some of these wounds other people have assisted in giving us. A niektoré z týchto zranení sme si spôsobili sami a pri niektorých zraneniach nám asistovali iní ľudia. But each wound slows us down. Ale každé zranenie nás spomaluje. To look deeper into the subject in which we've been wounded. Aby sme sa hlbšie pozreli do tých vecí, ktoré nás zranili. And instead of living from the perspective of the wound, a namiesto toho, aby sme žili z perspektívy toho zraneného, toho zranenia, we just need to be aware of what the wound is teaching us. Musíme si byť vedomi toho, čo nás toto zranenie učí. And we need to empty ourselves in the spaces that we are wounded. A potrebujeme
vyprázdniť sami seba v tom priestore, kde sme boli zranení. So pain Takže bolesť is a place in our life that needs to be emptied. je miesto v našom živote, ktoré potrebuje byť vyprázdnené. It's like having a trash can that needs to be emptied. Having a what? A trash can? Okay. Je to ako mať smetiak, ktorý potrebujeme vyprázdniť. Pain is pointing to this area that you need to clear. Bolesť poukazuje na tú oblasť, ktorú potrebujete vyčistiť. The pain is not pointing to the pain. Bolesť nepoukazuje na bolesť. The pain is pointing to the lesson. Ale bolesť poukazuje na tú lekciu. It is pointing to where you need freedom in your life. Poukazuje na to, kde potrebujete slobodu vo vašom živote. It is pointing to a place where you have illusions that are holding you back. Poukazuje na to, kde máte ilúzie, ktoré vás držia v úzadí. It is not there for punishment. Nie je preto, aby vás trestala. It is there for awareness. Je tam preto, aby vám priniesla vedomie. And sometimes we have group pain. A niekedy máme skupinovú bolesť. We share the same illusion that brings the whole group into this pain. Delíme sa o rovnakú ilúziu, ktorá spôsobuje bolesť celej skupine. And as a group, we must become aware. A ako skupina sa musíme stať vedomím of the illusion that needs to be cracked open. Vedomými ilúzie, ktorá potrebuje zlomiť a otvoriť. As we are moving through breaking these illusions, we will feel more pain. Ako sa budeme posúvať cez slámanie týchto ilúzií, budeme cítiť viac bolesti. If there is no illusion, there is no pain. Pokiaľ tam, kde nie je ilúzia, tam nie je bolesť. So as you go into the higher realms of light on this planet, which means as you evolve, čiže ako sa presúvate do vyšších ríši svetla na tejto planéte, čo znamená, že sa vyvíjate, you may experience more pain. Môžete zažívať viac bolesti. And it does not mean that you're not doing the work. It does not mean that you're not spiritual enough. A to neznamená, že nerobíte svoju prácu. Neznamená to, že nie ste na dostatočnej duchovnej úrovni. It means that you are touching on all the things you need to be touching on to be freed. Znamená to, že sa dotýkate všetkých tých vecí, ktorých sa potrebujete dotknúť, aby ste boli oslobodení. And that is truly the goal, to be freed. A toto je skutočne ten cieľ, byť oslobodený. To be freed from the family illusions that we have inherited in our DNA, to be freed from societal illusions we've inherited by living on this planet. Byť oslobodený od rodinných ilúzií, ktoré sme zdedili
cez našu DNA byť oslobodení od spoločenských ilúzií, ktoré sme zdedili prostredníctvom výchovy alebo spoločnosti na tejto planete. It is not your own illusions that you carry. Nie sú to vaše vlastné ilúzie, ktoré nesiete. It is the world's illusions that you participate in. Sú to ilúzie sveta, v ktorých sa zúčastňujete. And when I speak of being empty, a keď hovorím o tom prázdne, I speak of being emptied to everything we've inherited. Hovorím o tom, aby sme boli vyprázdnení zo všetkého, čo sme zdedili. That is a limitation. Čo je obmedzujúce. And allow the positives to push you forward. Allow them to be your strength, those that you've inherited. Dovolte tým pozitívam, aby vás tlačili dopredu. Sú to tie pozitívne zdedené veci. Recognize them. Spoznáte ich. Give thanks for them. Zdajte vďaku za ne. They are the tools in your toolbox to navigate this world. Sú to nástroje v vašom kufríku s nástrojmi na navigovanie v tomto svete. They are your family's gifts to you. Sú to vaše rodinné dary, ktoré vám boli darované. So you must recognize what you have in your toolbox. Že musíte poznať, čo máte vo svojom kufríku s náradím. It's like a deck of cards. The hand that you are dealt, you must use that to win. Je to ako balíček kariet. Ruka, s ktorou rozdávate, musíte s ňou vyhrať. You cannot use anyone else's cards to win. You have to use what's in your hand. Nemôžete použiť karty nikoho iného na to, aby ste vyhrali. Musíte využiť tie, ktoré držíte vo svojej ruke. And you have to appreciate the cards you've been dealt. A musíte oceniť tie karty, ktoré vám boli rozdané. And you have to be creative with what you've been dealt. A musíte byť kreatívni s tým, čo vám bolo rozdané. You know, many of you have been given a hand that possesses great kindness. Mnohým z vás bola poskytnutá ruka, ktorá zahrňa veľkú milosť. And you don't know what to do with that great kindness because sometimes it's taken advantage of. Sometimes it's abused. A vy neviete, čo urobiť s touto láskavosťou, pretože niekedy nie je na výhodu a je zneužívaná. Sometimes you have little boundary. You don't know when is it too much that you've given. Niekedy máte malé hranice, neviete, kedy je toho dosť, či je toho dosť toho, čo dávate. And know that you inherited that trait. A vedzte, že ste zdedili ten dar. Great kindness is a trait. A veľká láskavosť je
povahový rys. It's a trait that's closest to the angel's values and qualities. Je to rys, ktorý je blízko anielským hodnotám a kvalitám. To not have fear, Nemať strach. and the attributes that you've been given to use in this world. Je atribút, ktorý vám bol daný, aby bol využívaný v tomto svete. Accept, appreciate, and love yourself and the hand that you've been dealt. Okrem ocenenia a milovania samého seba a tej ruky, ktorá vám bola podaná. Some of you are amazing decision makers. Niektorí z vás sú úžasní tí, čo robia rozhodnutie. You know how to help lead your communities. Viete, ako pomôcť viesť vaše komunity. And some of you are great artists. You know how to inspire and motivate by visual symbols. A niektorí z vás sú úžasní umelci. Viete, ako motivovať a inšpirovať vizuálnymi symbolmi. Use your gifts, Používajte vaše dary. whatever they are. Čokoľvek sú. Akékoľvek sú. Your gifts are given to you for the benefit of yourself and the benefit of this world. Vaše dary sú vám dané v prospech vás a v prospech tohto sveta. Whatever you are good at, do it. Čokoľvek, v čom ste dobrí, robte to. And make it a part of your livelihood. Make it a part of your job that you earn money with. Urobte to ako súčasť vášho každodenného života. Urobte to súčasť ako vašej práce, s ktorou si zarábate na živobytie. Basically, be proud of who you are. Jednoducho, v zásade buďte hrdí na to, kým ste. And the illusions that you hold, A tie ilúzie, ktorých sa držíte, once you move past that illusion, a whole new world opens up. ako sa prenesiete cez tejto ilúzie, úplne nový svet sa vám otvorí. A world beyond the illusion. Svet mimo ilúzií. You could even say a wall behind, the wall past the illusions. The wall is the illusions, and you get past the wall. Je to ako keď sa dostanete za stenu. Tá stena sú ilúzie a vy sa dostanete za tú stenu. To empty yourself is to empty yourself of the illusions, which means to empty yourself of the pain. Vyprázdniť samého seba je vyprázdniť samého seba z ilúzií, čo znamená vyprázdniť sa z bolesti. And to go into the oneness of God. A ísť do jednoty s Bohom. The truth, S pravdou, which so few of us have access to when we are in the illusions. You have no access to truth. A to je niečo, k čomu veľa z nás mali prístup, keď žijeme v ilúzii. Nemáme prístup k pravde. And in the world of truth, A vo svete pravdy there is silence. je ticho.
Because nothing is important and everything is important there. Pretože tam nie je nič dôležité, ale zároveň všetko je dôležité. In the world of truth, many of our belief systems don't even matter. Vo svete pravdy veľa z našich systémov viery nie je dôležitých. The things that you value now don't even matter in the world of truth. A veci, ktoré si teraz ceníte, nie sú dôležité vo svete pravdy. The only thing that matters is God. A jediné, na čom záleží, je Boh. And we are God. A my sme potom Boh. Only the beingness matters. Iba bytie je to, na čom záleží. Yet we've created the whole human society on things that do not matter. A my sme vytvorili celú ľudskú spoločnosť na veciach, na ktorých nezáleží. And those that wake up to the truth of what really matters, A tí, ktorí sa prebudzajú do pravdy, na ktorej skutočne záleží, they have to live their lives in a different way. tí musia žiť svoje životy iným spôsobom. You cannot live like everyone else when you know the truth. Nemôžete žiť ako ktokoľvek iný, pokiaľ poznáte pravdu. Sometimes it's fun to play in the drama. Niekedy je to celkom zábavné hrať v dráme, as long as you recognize that you are not the drama. a pokiaľ si uvedomujete, že nie ste tá dráma. And someone was sharing with me that they are waking up now. A niektorí sa so mnou podelili o to, že sa teraz prebudzajú. And I said, "Oh, very good, you've joined the club." A ja som povedala, veľmi dobre, pripojili ste sa do klubu. And they said, "Yeah, the club for crazy people." Povedal som, áno, do klubu bláznivých ľudí. And I said, "No, A ja som povedala, ale nie. it's the club for those who are awakened." Je to klub pre tých, ktorí sú prebudení. The world can call it whatever club. They can give it whatever name they want. Svet im môže dávať akékoľvek mená, alebo môže tie kluby volať akýmkoľvek spôsobom. But it's the club for those people who desire to be emptied of the illusions. Ale je to klub pre tých ľudí, ktorí si želali byť prázdni od sveta ilúzií. And every day of your life, Každý deň vo vašom živote. my wish is that we continue to be emptied. Mojím prianím je to, aby sme pokračovali v tom, aby sme boli viac prázdni and filled with the truth and light of our Creator. a naplnení pravdou a svetlom nášho Stvoriteľa. Take a nice deep breath in and out. Zhlboka sa nadýchnite a vydýchnite.
Thank you for listening to the teaching today. Ďakujem, že ste počúvali dnešné učenie. I'll take a few comments in the chat room on the teaching if you like. Ja. Pozrieme si pár komentárov v chatroome na dnešné učenie. Itka is asking whether illusions are something like a dark or mud. Dark or what? Mud? Mud. Mud. Illusions, in my perspective, are more like sacred geometries that are not sacred and not complete, that we're holding in our energy fields. Z mojej perspektívy sú ilúzie niečo ako posvetná geometria, ktoré však nie je posvetná, nie sú kompletné a nie sú tie posvetné znaky. It's a belief system. Je to systém viery. That gets held into place by some almost geometrical shape within the aura. And it's passed down through generations and generations. Ktorý sa drží v priestore, niečo ako geometrický vzorec a drží sa veľmi silne v aure a je predávaný z generácie na generáciu. And we are in a spiritual renaissance now. A teraz sme v duchovnej renesancii. A massive group awakening on the planet. Masívnom skupinovom prebudzaní na planete. Which means a dismantling of the illusions that have not been true. Čo znamená, že ide niečo ako rozpúštenie alebo odstraňovanie ilúzií, ktoré nie sú pravda. And a lot of these illusions are very silly and simple. Veľa z týchto ilúzií sú veľmi hlúpe a jednoduché. One example is, I like straight hair, you like kinky hair. What's the best hair? Jeden z príkladov je, mne sa páčia rovné vlasy, tebe sa páčia kučerové vlasy. Aké vlasy sú najlepšie? It's just illusions that we hold on to strongly, and we've built systems around on this planet, and we've created billion-dollar businesses of hair products to, assist us in our illusions of what we want, straight or kinky hair. Je to ako systém presvedčenia a ilúzií, ktorých sa veľmi silne držíme a vytvorili sme miliónový alebo miliardový biznis ohľadom vlasovej kozmetiky, ktorá sa drží toho, aké vlasy sú lepšie, či kučeravé alebo rovné. Many of these illusions disempower people. Veľa z týchto ilúzií odoberajú silu ľuďom. Because they say this group is right and this group is wrong. Pretože hovoria, táto skupina má pravdu a táto skupina sa mýli. And they say what you believe is incorrect and what I believe is correct. No, oni hovoria, to, v čo veríš ty, nie je správne, ale to, v čo verím ja, to je to správne. And whoever has the strongest belief system wins. A ktorýkoľvek z nich má silnejší
systém viery, tak ten vyhráva. Whoever can dominate the other with their belief system is the winner. Ktorýkoľvek z nich, ktorý dokáže dominovať v tomto systéme viery, tak ten je ten víťaz. You know, Christianity has pretty much dominated the world. Everywhere you go, you will see, many places you go, you will see Christianity has dominated that area. Kresťanstvo dominovalo veľkú časť sveta, kdekoľvek sa pohnete, tam môžete vidieť, že kresťanstvo má dominanciu v tej danej oblasti. Every Inca temple that was ever built has a church, a Christian church on it now. Každý inský chrám, ktorý bol predtým postavený, na ňom bol znovu vybudovaný kresťanský kostol. The real truth of what Jesus, the Christ and One, stood for is lost on many people. Skutočná pravda, ktorú Ježiš naozaj učil, je pre mnoho ľudí stratená. And within the illusions, we get lost to the truth. A priamo v tých ilúziách sa strácame v pravde. And that's the whole point. We get lost. A to je ten skutočný význam. Strácame sa. And when you're lost, you do not know yourself. A keď ste stratení, nespoznali ste samého seba. And you think you are the reflection in the mirror and you forget your soul. Myslíte si, že ste len odrazom toho, čo je v zrkadle a zabúdate na svoju dušu. So the illusion doesn't necessarily have to be muddy or some dark cloud. Čiže ilúzia nemusí byť vždy nevyhnutne niečo ako blato alebo tmavý oblak. The illusion is just anything that is standing in the way of truth. Ilúzia je jednoducho čokoľvek, čo stojí v ceste pravde. Okay. I hope that helped. Dúfam, že to pomohlo. And the next one? One second, please. Yaro wants to ask if it would be possible to save this teaching somehow and send it like a file. Yes. Yaro, and we'll try to figure that out, and we can possibly send it out this week. Jaro, nejako sa to pokúsime spolu dohodnúť a urobiť. A je možné, že tento týždeň by sme to ešte poslali. Thank you for asking. Ďakujem, že si sa opýtal. Hanka. Sorry, it's jumping. Hanka, beautiful, beautiful teaching, exactly. Thank you, the biggest thank you. Krásne učenie, presné, ďakujem. Najväčšie ďakujem. Marie, I don't know what to say. Maybe just that these meetings are very special for me. I cannot describe it. They are leading me very gently, and the teaching is very clear. Leona, today it was like a shower in the rain. One drop followed another one. I am totally rained up.
I don't know if it's the right expression. Thank you very much. Iana, the teaching is enriching me very much. It is always clear and easy to understand. Many thanks. Eva, Tuhian, thank you very much for your words. To be an empty cup is a big lesson. It requires a huge confidence, leading us to our authenticity, and actually dealing with this topic. I'm sorry, it requires big confidence, is that what you said? It is requesting confidence, leading us to our authenticity. Okay. I'm going to answer that in a moment. I'll answer that now. Confidence. I want you to think more about the word faith instead of confidence. Tu ja sa chcela vyjadriť ešte k tej dôvere a vyjadruje sa, že potrebujete viac viery než dôvery. To be empty. Byť prázdnym. You are correct. It requires some level of fearlessness. Máš pravdu, že byť prázdnym to vyžaduje určitú mieru nemať strach. But I'd like you to feel what you are fearing. I want you to fear what you are fearing. I want you to feel. Feel, okay. Ale chcem, aby ste precítili to, čoho sa bojíte. Because what you are fearing is an illusion. Pretože toho, čoho sa bojíte, to je tá ilúzia. And what is the point when you are spiritually evolving to hold on to illusions? A aký to má význam, keď sa duchovne vyvíjate? Aký má význam, aby ste sa držali ilúzie? So basically you give up the false jewels, you give up the fake money. V zásade sa vzdávate nejakých falošných peňazí. You've been given these pearls and you look at them and they're not even real. These are the illusions. Vzdávate sa falošných peňazí, vzdávate sa falošných periel. So you're fearing giving up these fake pearls. A je to ako keby ste sa báli vzdania sa týchto falošných periel. You've been given fake pearls. Dostali ste falošné, It nepravé is your... Go ahead. Yes, you can go ahead. It is your job to throw those pearls against the wall and let them crash. Je vašou prácou hodiť tieto perly o stenu a nechať ich, nech sa rozbijú. And say, I will not be lied to anymore. A povedať si, ja sa už nenechám viac klamať. I refuse the world's lies. Odmietam svetové klamstvá. I want the truth of God. Chcem Božiu pravdu. Your fake currency, your fake security, your fake pearls, I no longer want and I no longer fear not having them. Vaše falošné mená, vaše falošné istoty, vaše falošné perly, ja ich už viac nechcem a nebojím sa toho, že ich nebudem mať. You can take it all because it doesn't matter. It has no value to me. Môžete si ich zobrať,
pretože na tom nezáleží. Pre mňa nemajú žiadnu hodnotu. I surrender to the lies. I no longer bow to the lies. Ja sa zdávam týmto klamstvám, už sa im viac neklaniam. I no longer give the lies power in my life. Ja už viac nedávam týmto klamstvám silu v mojom živote. So I do not fear Ja sa nebojím living without the lies. Nebojím sa žiť bez klamstiev. The lies that I once thought were truths never empowered me in the beginning. Can you repeat, please? The lies that I once thought were truths never truly empowered me. Klamstva, ktorých som sa držal, ma nikdy skutočne neposilovali. To live within the truth Žiť v pravde does not necessarily nie je have the nevyhnutné. most courage. Neznamená nevyhnutne mať tú najväčšiu odvahu. It is to have the wisest eyes. Je to o tom mať čo najmúdrejšie oči. To get to this new world, My sme sa dostali do tohto nového sveta. you don't have to have unimaginable strength. Nemusíte mať nepredstaviteľnú silu. You just have to believe. Len musíte veriť. In truth. Musíte veriť v pravdu. There's a saying that says the truth will set you free. To je to isté ako povedať, pravda vás oslobodí. Wow. Wow. When you decide to live in truth in every area of your life, Keď sa rozhodnete žiť v pravde v každej oblasti vášho života, you are free. ste slobodní. And you are not only free from the things of this world, you are free from fear. A nie ste len slobodní od vecí v tomto svete, ale ste oslobodení od strachu. I'd like you to imagine yourself walking through this invisible wall. Chcela by som, aby ste si predstavili samého seba, ako kráčate cez túto neviditeľnú stenu. And the wall is the chaos of the world. It is the illusions of the world. A táto stena je chaos tohto sveta. Sú to ilúzie tohto sveta. It's as if you're in a plane. Je to ako keď ste v lietadle And there's rain in your city. a vo vašom meste prší. And as the plane continues to ascend into the clouds, A ako lietadlo ďalej zasadá do oblakov, the rain clouds start to get whiter. Dažďové oblaky sa zväčšujú And then eventually you see the blue skies and there are no clouds. a potom eventuálne vidíte modrú oblohu bez oblakov. And you're in a whole new reality within minutes. A ste v úplne novej realite v priebehu niekoľkých minút. You've left all the chaos behind you.
Všetok ten chaos ste nechali za sebou. And there is nothing to fear. You just see these beautiful blue clouds. You just see this beautiful blue sky. A nie je tam žiadny strach, že vidíte túto krásnu modrú oblohu. But you have to be willing to go through the threshold to the other reality. Ale musíte byť pripravení prejsť cez moment, prosím. Cez tento prach do novej reality. Pardon. So that is the courage you're probably speaking of, to move through the threshold. Je to pravdepodobne tá odvaha, o ktorej hovoríš, posunúť sa cez ten prach. But you must really ask yourself the most important question here. Ale skutočne sa sami seba musíte opýtať tú najdôležitejšiu otázku. What do you gain by not moving through it? Čo získate tým, keď sa cez zeň neposuniete? You can stay in the chaos or you can rise above. Môžete zostať v chaose, alebo môžete sa vzniesť nad neho. And as you evolve, a tým, ako sa vyvíjate, there will only be one option. Bude tam len jedna možnosť, that you will desire. Ktorú si budete želať. And that is to see blue skies. A to je to, že chcete vidieť modrú oblohu. That represent the harmony that this world can be in. Ktorá reprezentuje tú harmóniu, v ktorej tento svet môže byť. Now all the pioneers that are part of the club, a všetci tí prieskumníci, ktorí sú súčasťou klubu, are using all of their beautiful gifts that they've inherited from their families. Využívajú všetky tie nádherné dary, ktoré zdedili zo svojich rodín. And their cultures. A z ich kultúr. And they are building the bridge to the other world for everybody. A oni budujú most do nového sveta pre každé. Some people would call this a rainbow bridge. Niektorí ľudia to volajú dúhový most. But those with eyes to see must be part of the builders of this bridge. I did not understand the first part of the sentence. Those with eyes to see. Tí s očami na videnie. And if you're listening to this, you have eyes to see. A keď počúvate toto, tak máte oči na to, aby videli. You must be the builders of this bridge for the others. Musíte byť staviteľmi tohto mosta pre ostatných. You don't get to the other side just by osmosis. Nedostanete sa na druhú stranu len tak. It does take work. Vyžaduje to prácu. You don't have to be a titan, you can be an ant. You don't have to be what? A titan.
Nemusíte byť v napätí. You can be an ant. Môžete byť ako mravec. The ants are some of... Sorry. Nemusíte byť ako titán, môžete byť ako mravec. The ants are some of the greatest builders on this planet. Mravci sú jedni z najväčších staviteľov na tejto planete. It is not about size, it is not about force. Nie je to o veľkosti, nie je to o sile. It is about fortitude. Je to o We must have fortitude. Yes, I just need to check the right translation. Je to o statočnosti. Musíme mať statočnosť, odvahu. And fortitude means keep going. A odvaha znamená pokračujte ďalej. You can have a bad day. Môžete mať zlý deň. You can have a bad week. Môžete mať zlý týždeň. You can have a bad month. Môžete mať zlý mesiac. You can have a bad 6 months. Môžete mať zlého pol roka. However, Ale when you have the call within to get up and move again, keď vo vnútri pocítite to volanie you need to move. Povstať a znova sa rozhýbať, musíte sa hýbať. When your inner soul says, move, it's time to get up. Keď vám vaša duša povie, rozhýbaj sa, tak je čas sa pohnúť. Time to join your colleagues and build the bridge. Je čas, aby ste sa pripojili k svojim kolegom a stavali ten most. You do it. Tak to urobte. You don't have to have strength every day. Nemusíte mať silu každý deň. You don't have to have clarity every day. Nemusíte mať jasnosť každý deň. You don't even have to have faith every day. Nemusíte mať každý deň ani vieru. You just have to have days where you remember why you came. Jediné, čo musíte mať, sú dni, keď si spomeniete, prečo ste prišli. And let's hope those days outnumber the days where you may feel discouraged. A dúfajme, že tieto dni prevyšia tie dni, keď sa cítite s málom odvahy. So I say to you, Takže vám hovorím, be around those that encourage you. Buďte v okolí tých, ktorí vám dodávajú odvahy. Because you don't have to have all the courage. Pretože nemusíte mať všetku odvahu. You just have to remember that you are one of the bridge builders. Musíte si len spomenúť, že ste jeden z tých, ktorí budujú ten most. And I will admit it's probably one of the hardest jobs on the planet. A priznávam, je to pravdepodobne jedna z najťažších prác na tejto planete. And it's one of the jobs that's the most worth it as well.
ale je to zároveň jedna z prác, ktorá je najcennejšia zároveň. Let's continue the comments in the chat. Budeme pokračovať s komentmi z chatu.